Ahoj, kanál Parola pozdravuje svojich priaznívcov a dnes vám chcem ukázať, pozrite sa čo. No čo, vidíte Iveco, interiér autobusu Iveco. Nič mimoriadne však, zatiaľ. Ale pozerajte sa ďalej. Vidíte? Posteľ. Ďalšia posteľ nad sedadlami, pretože sa nachádzame v interiéru autobusu síce Iveco, ale špeciálu, ktorý je prestavaný na autobusový hotel. Vidíte, že predo mnou sú nejakí ľudia, za mnou tiež, čiže to natáčam tak len za behu, za chodu, pretože ľudia stoja v rade, aby si mohli pozrieť autobusový hotel. Tento autobus sa používa na aj mesačné zájazdy po Európe. Má 20 miest na sedenie a má takisto 20 miest na spanie plnohodnotných postelí. Samozrejmosťou je vécko. Tu za chvíľku sa dostaneme ku kuchynke. Vidíte, aha, každá koja s postelami má svoje okno. Poďme ďalej, tu je tá spomínaná kuchynka a pútnici v autobuse majú 3-krát denne varené jedlo, raňajky, obed, večera pri týchto zájazdoch. No a tu v zadnej časti od zadných dverí sú už len miesta na spanie. Miesta na spanie hore ste videli, že ako vravím, každá tá koja má okno. Hore na tie spania, ktoré sú vrchné, sa dostanete rebríkom a tá koja sa dá uzavrieť. Takže budete mať súkromie, že jednoducho zatiahnete kryt a máte súkromie. Teraz ideme von, pozrieme sa na exteriér autobusu. Myslím, že táto firma má týchto špeciálnych autobusov Iveco 5 a ako vravím, používa ich na dlhodobé výlety. Autobus zvonky vyzerá trocha ináč, nie tak štandardne ako sme zvyknutí, pretože ako som vravel, je to špeciál. Je to veľmi zaujímavé vozítko a predtým začínali ešte s karosami, no ale teraz už majú tieto nové Iveca. Veľmi zaujímavá koncepcia, takže môžem vám povedať, že som to počul na vlastné oči a videl na vlastné uši. Priatelia, majte sa pekne, autobusom zdar. Ahoj!